Slovensku prináležia mnohé krasové územia. Kde ich hľadať? Aké sú ich formy? A čo je vlastne ten kras? S touto problematikou sa oboznámime v tejto minisérii videí. Nachádzame sa na území Národného parku Slovenský kras. Silická ľadnica sa nachádza na Silickej planine v Slovenskom krase, asi 2 km západne od obce Silica. Silická ľadnica je najnižšie situovaná klasická ľadová jaskyňa mierneho klimatického pásma. Nachádza sa v Národnom parku Slovenský kras v nadmorskej výške len 503 metrov nad morom. Patrí medzi najvýznamnejšie prírodné zaujímavosti slovenského krasu. Jaskyňa je dlhá 110 metrov a hlboká 110 metrov. Táto obrovská priepas vznikla prepadnutím stropu staršej jaskyne približne pred 2000 rokmi. Jaskyňa bola vytvorená zo strednotriasových vápencov. Toto obdobie môžeme dátovať približne do doby spred 250 miliónov rokov, kedy existoval superkontinent Pangea a po Zemi behali dinosaury. V portáli sa nachádza skromná ľadová výzdoba, ktorá vydrží aj v letných horúčavách. V vstupnej časti sa prejavuje výnimočný botanický a biologický úkaz inverzie flóry a fauny. Vďaka tejto mikroklíme sú v vstupnej časti jaskyne vytvorené vhodné podmienky pre život chladnomilných lesných druhov rastlín a živočíchov, ktoré sú typické pre vyššie položené horské pásma. Vody Čierneho potoka zo Silickej ľadnice tečú do Gombaseckej jaskyne. V zimnom období sa v jaskyni zdržiavajú netopier obyčajný a podkovar malý. 40-metrový skalný portál skrýva nielen ľadové kvaple či ľadopád, ale i archeologické tajomstvá. Pred zaľadnením bola jaskyňa viackrát osídlená. Archeologické nálezy sa dátujú do doby kamennej. Toto obdobie začalo objavením prvých kamenných nástrojov približne pred 2,7 miliónmi rokov. Národná prírodná pamiatka je tiež od roku 1995 súčasťou Svetového prírodného dedičstva UNESCO. A ja dúfam, že ste sa dnes niečo nové naučili a do ďalšieho videa čau.